Generálny partner Fortuna. Hlavný partner Q-Thermo. Vítajte v hlavnej časti turnaja PML s prvým číslom 10. Dnes sa znova môžete tešiť na atraktívne zápasy, či už v Muay Thai, K1, ale aj v MMA, kde sa predstavia domáce legendy. Dovolím si tak tvrdiť v množnom čísle, pretože okrem Ivana Buchingera uvidíme i Magdalénu Šormovú, prípadne Matouša Kohouta, ale to nás čaká troška neskôr. Dovolte mi, aby som vám predstavil účastníkov dnešného tretieho a na hlavnej karte prvého zápasu. V modrej časti ringu bude reprezentovať Aplik Muay Thai Gym Praha. Súboj, ktorý je vypísaný na 3x3 minúty do 63 kg. V Muay Thai borec s menom David Kohout. Muay Thai Praha, ktorý sa predstavil na PML v Trenčine naozaj v parádnom zápase s Lukášom Cvechom, ktorý vyhral vtedy veľmi tesne 2-1 na body, ale to bola neskutočná vojna. A treba povedať, že Kohout to vtedy vzal na short notice, kde zaskakoval za tímového kolegu Honzu Holeca, ktorý zase išiel ako náhradník do titulového zápasu s Rastom Klimačkom. Je to teda druhé vystúpenie Davida Kohouta v rámci PML. Davidovým súperom bude zástupca Bigfoot Gym Hlohovec, ktorý má 21 rokov a jeho meno je Benjamin Dolnák. Benjamin Dolnák, vlastne tímový kolega Lukáša Cvecha, ktorý vlastne prehral s Kohoutom, takže môže takú vendetu. Áno, to je určite extra motivácia na pomstu za tímového parťáka. Nebol teraz Benjamin Dolnák príliš aktívny. Tých dôvodov za tým sa skrývalo viac, aj čo sa týka nejakých pozápasových zranení, ale hlavne si dával čas na celkové seba zlepšenie, či už fyzicky alebo mentálne, aby bol dobre pripravený na ďalšie zápasy a ďalšiu časť kariéry, kde by sa chcel výsledkovo uchytiť aj v profi ringu. Všimnite si najmä ten výškový rozdiel 12 cm. Ja čakáme nejaká mierna váhová výhodovia strany Dolnáka. To skore nie je v jeho prospech 0,6, ale... Dámy a páni, čaká nás tretí zápas dnešného večera, ktorý je vypísaný na 3x3 minúty do 60. Obok borcov modrý roh reprezentuje borec Aplik Muay Thai Gym Praha, ktorý má 26 rokov, 168 cm. Jeho oficiálna váha 62,1 kg. Tréner Jirka Appltauer. Na konte jeden zápas, jedno víťazstvo a jeho meno je David Kohout. V červenom rohu za Bigfoot Gym Hlohovec borec, ktorý má 21 rokov, 180 cm a jeho oficiálna váha 63,2 kg. Na konte 6 zápasov a jeho meno je Benjamin Dolnák. Rozhodcom zápasu Tomík Nguyen. No Benjamin Dolnák nemá najlepšie skore v tom profi, 0,6, ale treba povedať, že on zápasil už od tých 17 rokov, keď začal v profi ringu, s tými najlepšími na tej domácej scéne. Či už to bol Rasto Klimáček, Leonard Borák, Erik Bright. Ja si ho pamätám aj v tej titulovej pyramíde v Trenčine, to bolo ešte, myslím, pod zaštitou Muay Thai Evening, ešte predtým vlastne, ako vznikla organizácia PML. Áno, on bol hlavne strašne rád tohto zápasu kvôli tomu, že konečne má papierovo podobného supera, ako je on tými skúsenostiami, lebo na druhej strane v amatérskom skóre má 19 zápasov v amatérskom ringu, kde má 17 výher a len 2 prehry. To hovorím, v tom profi dostal naozaj povedané zbytočné až ťažké matchupy, takže uvidíme, jak si konečne poradí so superom, ktorý je papierovo na jeho úrovni a vlastne teraz prvýkrát je v zápase vlastne on sám favoritom. Áno, Dolnák hovoril, že nechce zase nejako podceňovať supera, ale že naozaj si myslí, že teraz po dlhom čase má niekoho, s kým sú na podobnej úrovni. Pri ňom zase aj platí, že
v minulosti dosť často zachraňoval zápasy na poslednú chvíľu proti kvalitným súperom, ako si spomínal, čo mu na druhú stranu vôbec neprekáža, pretože on hovorí, že za to je rád, lebo vďaka týmto príležitostiam naberá ešte viac skúseností ako bežnými zápasmi. Môže sa posúvať vpred, vzal si ten čas teraz a uvidíme, ako to zúžitkoval a ako sa predvedie dnes v Nitre. Benjamin na to dohoduje plán silovo, technicky. Troška sa bojím, aby to neprepálil, lebo kondícia bola väčšinou jeho taká slabšia stránka. Naopak Dolnák, tvrdá hlava znesie. Takže vidím prvú polku, uvidíme hlavne prvú polku zápasu. A hlavne to neprepálil, lebo naozaj vidíme, do každého úderu dáva naozaj obrovské granáty. Krásny low kick. Ale Kohout naozaj veľký tvrdia tu do zápase s Cvechom. Krásny podnet. Kohout sa rozhodne uviedol v dobrom svetle v PML-ke. Hoci má viac skúseností najmä z klietky, kde má niekoľko desiatok amatérskych zápasov. Aj 4 zápasy v profi s bilanciou 3-1, ale v profesionálnom MMA nebojoval od roku 2019. Je to zaujímavé, že jeden z mála, ktorý vlastne z MMA presiedoval na tajský box, ani opačne. Benjamin sa naozaj nešetrí tvrdo na toho supera. Ako vravím, musí dať bacha na svoju kondíciu, on niekoho vie zniesť, má potom silný klinč, čo sa môže praviť hlavne v tom druhom, treťom kole. Nepríjemná, krásna puška. A vidno na tom Dolňákovi, keď trafí, tak cíti krema hneď vybehne, čo možno nie je úplne najrozumnejšie. Má za sebou len prvú polku kola, prvého kola. Rozdiel oproti tým predošlým dvom duelom, že teraz už to máme vypísané na 3x3 minúty. Áno, to je... Všetky zápasy čakajú na 3 kola po 3 minúty, okrem MMA 11 čakajú 3 kola po 5 minút. Máme predsa minútu. Začal kole v režii Dolnák, ale musí dávať bachu na tú kvízu, aby to neprepalo zbytočne, aby nešiel len potom k knockoute, ale troška aj rozumnejšie. Výborné, tvrdé kopy. Krásny ďalší round kick. Už vidíme červené rameno na strane Kohouta z tých kopov. Pekný strel, no to krásne načasovaný. ...30 sekúnd. Posledná sekúnd prvého kola. Veľmi tvrdý štart do dnešného zápasu, najmä zo strany Benjamina Dolnáka, ktorý už chce prelomiť tú smolu a pripísať si konečne aj profi výhru. Pekný rozhraný Kohouta, ktorého vidím silu v tých ďalších kolách, lebo on je príjemný low kick. On nepotrebuje prežiť to prvé kolo, lebo... Zatiaľ ho Dolnák rozoberá, to si môžeme povedať úplne otvorene. Zatiaľ krásne kombinuje, strhá, pokusol krásny lakeť. Ale som prvé kolo vo vysokom tempe. Ale prevažne na jednu bránku, keď to tak povieme. Áno, naposledy Kohout potreboval to prvé kolo hlavne ustať. Ale uvidíme, jak si Dolňák, jak vydrží to tempo, lebo naozaj to tempo je výborné, robí veľa, ale stojí to strašne veľa síl, vidíme, do každého úderu dáva maximálnu silu. Kohout by potreboval nejaký silný moment, kedy by trafil niečo veľké, aby si získal tiež rešpekt od Dolnáka. Musí prekonať aj ten výškový rozdiel. A naozaj Benjo bol komplexný, pekne kopal, mal tie strany načasované, vedel zaboxovať. Krásne pušky do hlavy. Niekedy povedal zbytočne až pekný pokus o ajky, niekedy až moc tlačil tie údery, podľa mňa, čo bralo strašne energie. Vravel, že sa chcel naozaj veľmi pripraviť na tú ďalšiu časť kariéry. Chcel si vziať taký čas, ani nie že na oddych, ale takú pauzu od tých zápasov. A teraz prichádza taký možno reštart tej jeho kariéry. Nepríjemný hajk aj na vrch hlavy. David Kohout tiež vie, že si nemôže dovoliť to, čo sa dialo v prvom kole. Áno, to jasne prehral. Dolňák musí byť trocha rozumnejší. Nemusí ísť len v kaučku, skôr dá sa na takých low kickoch. Aby naozaj tak Fiza neodišiel, lebo ten, ako vidíme, Kohout znesie extrémy. A vie byť nebezpečný.
oficiálne bodové lístky a samozrejme Benjamin Dolnák si ukmatol prvé kolo pre seba. Teraz ten knuté low-kicky zo pohľadu Dolnáka. Mal by tam ešte viac miešať a tak sa súdia to stehno ako vypnúť cez bradu. Už počujeme, že Dolnák tu má nepríjemný lakeť. za sebou podporu. Ďalší tvrdý low-kick. A ďalší. To boli 3 tvrdé low-kicky prebiehu 5 sekúnd. To bola tvrdá zadná, sa mi zdá. A Koholt je vo veľkých problémoch a to bude asi koniec. To bude koniec. Áno, je hotovo. Benjamin Dolnák a ten jeho reštart prichádza. Prvá výhra v rámci profi tajského boxu a teraz to oslavuje aj so svojimi fanúšikmi. Tešil sa na túto atmosféru, povedal, že on si absolútne nepripúšťa, že by mu to malo nejako zväzovať ruky. To sa koniec koncov aj ukázalo a chcel svoj kotol oceniť aj dobrým výkonom. Tu vidíme to ukončenie. Benjo trafil na taj krásny lakeť, číslo na bradu. A to zápase dominoval. Naozaj od začiatku. 3 zápasy, 2 naozaj pekné KO. David Kohout, veľký tvrďák, ale dnes bol nad jeho sily Benjamin Dolnák. Prejav úcty a rešpektu. Takže PML Nitra mi otvorili naozaj vo vysokom tempe, jak som hovoril, tej našej dobre zápasovom štúdiu. Týmto tempom by sme mohli atakovať aj rekord ukončení na jednom turnaji. Myslím, že to je 6 ukončení. Áno, áno. V treťom zápase dnešného večera víťazí štýlom RSC v druhom kole borec z rohu červeného Benjamin Dolnák. Benjamin, ja ešte na chvíľečku by som rozhovor strúhol, pretože máš tu veľký kotol a aj ten zápas si zdá sa veľmi užil. Ako sa cítiš? Konečne to prišlo! Ja len dodám, že veľa zápasových skúseností, veľa ponaučení na tvojom konte, ale teraz prišlo to víťazstvo, ktoré je určite veľmi motivujúce. Máš niečo v kalendári, čo nám vieš prezradiť, kde by sme ťa mohli vidieť na budúce? Popravde nič neplánujem takto dopredu. Je mi to jedno. Keď som fresh, keď mám prípravu, v podstate sa pripravujem stále, zoberiem hocičo, jo. Takže keď nemám žiadne zranenia, ale nemám na pláne nič teraz. Keď to príde, príde. Keď to príde, príde. Určite niečo príde aj od nás, verím tomu. Jedným očkom podrám na Tomáša Tadlánka. Určite sa niečo ešte naskytne. Celý ten zápas, ako som spomínal, si užil. Už si rátal s tým, že v tom druhom kole to bude ukončenie. Čo ste si obrili v rohu? Vôbec som to tak nerátal. Rátal som 3 kola. Konečne to mám v hlave tak, že chcem zápasiť na 3 kola. Predtým som to prepaloval a veľké poučky sa mi udiali z toho, takže som pripravený na 3 kola. Pokračoval by som ďalej. Toto je len taký darček v podstate, taký bonus ten lakeť. Darček si dal sám, ale dal si ho aj nám tu v Nitre. Dámy a páni, víťaz zápasu Benjamin Dolnák. Ešte by som chcel poďakovať všetkým, ktorí tu prišli, že spravili takúto atmosféru. Ďakujem všetkým mojim sponzorom, tímu, trénerom, rodine, kamošom, ktorí mi pomáhajú aj tak, že druhí to nevidia, aj rôzne maličkosti. Ďakujem vám všetkým! Užívaj víťazstvo.